Komu aspoň raz nenapadlo, že takúto zápchu by rýchlejšie prešiel s policajným majákom, tento vodič sa rozhodol, že to, o čom viacerí iba snívajú, on naozaj urobí. Potrebujem to. Povoleniu. Máte výnimku zo zákona? Nie, nemám. To treba mať výnimku zo zákona. Áno, áno. Nemôžete používať svetelné výstražné znamenia alebo vidle. Ale som nevedel. Trestné je nielen používanie takýchto majákov a stroboskopov, ale už aj to, že ich má niekto v aute namontované. Ponáhľam sa, tak potreboval som sa niekam rýchlejšie dostať. A vedeli ste, že to nie je povolené? Nie, nevedel. V správnom konaní je možno uložiť sankciu vo výške 60 eur až 300 eur a zákaz činnosti na dĺžku 2 rokov. Polícia len za posledný mesiac odhalila dvoch vodičov s nelegálne namontovanými majakmi a stroboskopmi. Aj preto chce v podobných akciách aj naďalej pokračovať. Jaroslav Kravka, Televízia Markíza.